čo budeme robiť dnes večer? Ale veď už je dnes večer. Ale vážne, čo budeme robiť? A veď už robíme to, čo budeme robiť. Počkaj. Ale veď čo je, veď čakám celý večer, tak čo je? Tak mi povedz aspoň niečo pekné, niečo jemné. Čo ja viem, hodva, kožušina. Bože, Oliver, ty si fakt blbec. Ty mi nikdy nepovieš nič pekné. Tak čo ja viem, si krásna ako... Ako čo? Ako rúža. Čo? Nič. No, ešte niečo pekné mi povedz. Máš veľmi jemnú pokožku. Hej, ako čo? Ako také malé tigriče. Oliver, čo je? Neviem, ale ako keby som počul smiech. A to sa ti len zdá, to je zo spodu. No. No, ešte. Čo ešte? No však ešte niečo pekné. Posledný krát. A keď mi niečo povieš, tak budeme robiť, čo ty chceš. Tak vždy, keď ťa uvidím, tak mi trochu poskočí srdce. Ty smrad, ty si mŕtvý!